Ahojte, tu je Snakes a vítajte pri videu zo série Logika v kreslených a animovaných filmoch. V minulom hlasovaní vyhral po tesnom boji s filmom Hľadá sa Nemo film zo starovekej Číny s názvom Mulan. Mulan je film o odvahe, cti a totálne ignorovanej logike. Dnes sa naň pozrieme bez ružových okuliarov a spolu si ukážeme 20 momentov, kde by aj vyhľadovaný drak Mushu povedal počkať, čo? Poďme sa na tom spolu pobaviť, ale ešte predtým navštív kartu príspevky na mojom kanáli a zahlasuj za film do ďalšej časti. Dnes máš na výber jeden z týchto filmov. Každý hlas sa počíta a niekedy práve aj jeden hlas rozhodne o konečnom víťazovi. Okay. No a teraz prichádza na rad tá zábavná časť. Upozornenie. Nasledujúce tvrdenia treba brať s humorom a s nadhľadom. Nie všetko je myslené úplne vážne, ide hlavne o zábavu. Cvrček nemá najmenšiu šancu dostať sa von z klietky, aj keby chcel náhodou uniknúť. Ak chceš skončiť na urgentnom príjme, stačí, keď budeš spievať s 2 ihlami v ústach. Ako to, že má ešte Mulan na ruke čínsky text, ktorý si napísala štecom ako ťahák, ak sa pred polhodinou kúpala. Táto baba Jaga jej na úvod hovorí, že je veľmi chudá a neschopná rodiť synov. Pritom vonku čakajú ešte chudšie dievčatá. Následne chytí čajník holými rukami, ktorý bol celý čas na žeravých uhlíkoch. Ak jej začne horieť riť, Mulan neváha a vyleje jej vriaci čaj rovno do ksichtu, bez toho, aby prejavila aspoň nejaký náznak bolesti. Make-up, rúž aj očné tiene, ktoré jej aplikovali niekoľko minút, si zotrie jedným ťahom rukáva bez vody dokonale perfektne. Čo je to za logiku sedieť vonku na daždi počas búrky? Prečo si nešla sadnúť napríklad do altánku, ak už nechcela byť v dome? Mulanin otec spadne celý do bláta pred domom, no keď vstane, kimono má čisté ako z práčky. Mushu zakričí do ucha sochy draka, čím vznikne ozvena, čiže logicky by mala byť socha dutá, ale keď odlomí ucho, vidno, že socha dutá nie je. Ousená kaša so slaninou a voľským okom. Zaujímavá kombinácia. Disgusting! Jasne, ani jeden jediný vojak, ani veliteľ, ani nikto si nevšimol, že je to žena. Nevšimli si ani jemnú ženskú pleť, ani prsia, ani ženské ruky, proste nič. A samozrejme, že si ju počas niekoľko týždňového tréningu nikto nevšimol ísť na záchod, alebo sa kúpať, alebo riešiť svoje ženské problémy. Prečo má Chifu prekrytú hruď uterákom, ak je to chlap? Kto naučil písať cvrčka po čínsky? No ale ide mu to dobre. Legenda hovorí, že na tohto vojaka sa použilo 3-krát viac materiálu na výrobu brnenia ako na iného vojaka. Mulan vyťahne z lavíny chlapa jednou rukou a naloží ho na koňa počas toho, ako sa brodia v lavíne. Jeden muž vyťahne z rokliny koňa, Mulan, kapitána plus 6 mužov, ktorých drží v ruke, bez toho, aby sa nejak extra namáhal. Odkiaľ zobral cvrček tieto drievka, ak široko ďaleko nie je jeden jediný strom, len sneh a kamene. Ku komu chodia títo vojaci na depiláciu hrudníkov? Bonus na záver, maľba v štýle, počkaj, urobíme si selfiečko. Ak ťa baví analyzovať filmy a ich logiku, podpor video lajkom, klikni na odber a do komentárov napíš, na čo som ešte zabudol. Logika síce prehrala, ale my pokračujeme. Vidíme sa na budúce. Ja sa s vami lúčim, majte sa pekne a čaute.